Nechcem, aby moje decká žili v krajine, kde si môžeš kúpiť titul a robiť vrcholovú politiku. Nechcem, aby moje decká žili v krajine, kde sa akceptuje podvod. Nechcem, aby moje decká museli mávať červenými zástavami, aby dostali lepšie miesto. Nechcem, aby na človeka, ktorého ľudia nepoznajú, útočia len preto, že má červené vlasy. Nechcem žiť v krajine, kde si fašisti prezliekli uniformy za saká a obleky. Nechcem žiť v krajine, ktorá obohnala Slovensko ostnatým drôtom a bojovala proti vymyslenému nepriateľovi zo západu. Nechcem žiť v krajine, kde predsedom parlamentu je človek obvinený zo závažných trestných činov. Nechcem žiť v krajine, v ktorej sa akceptuje nenávisť. Nechcem. Sú lepšie krajiny na život. A preto sme si vybrali túto ťažšiu cestu.